No tak človek musí nadobudnúť isté skúsenosti. Ja nechcem teda priamo povedať, že keď som mal 7 rokov, že som bol úplne hlúpy, ale isté náznaky tam boli, lebo chlapci trošku starší odo mňa v Pliešovciach ma poslali do obchodu, aby som kúpil za 2 koruny Tustoj. A ja som prišiel a prosím si, Tustoj. No a ten obchodník povedal, no tak Tustoj. A vtedy som pochopil, že čo je vo mne skryté. Okamžite som toto svojmu priateľovi, ktorý bol odo mňa o niečo mladší, tak som mu to odovzdal. Tiež išiel do obchodu. Kúpiť a bol tam dlhšie.